V Mediambulancii poskytujeme rozšírenú preventívnu prehliadku, ktorá presahuje bežné vyšetrenia hradené poisťovňou. Zahŕňa detailné krvné testy, napríklad vitamínu D a CRP, EKG, vyšetrenie ciev pomocou ABI indexu a aj meranie telesného zloženia InBody. V balíku Premium navyše získate aj ultrazvuk brucha a štítnej žľazy. Pomocou rozšírenej preventívnej prehliadky preskúmame širšie zdravotné riziká a možné začínajúce ochorenia, ktoré ale ešte nespôsobujú príznaky. A ako prebieha také vyšetrenie? Najprv si vyberiete balík podľa potrieb. Potom odoberieme krv, urobíme fyzikálne vyšetrenie, EKG, ultrazvuk a meranie InBody, ak je súčasťou balíka. Prevencia je tá najlepšia investícia, pretože zachytenie ochorenia v zárodku je v mnohých prípadoch jediné možné štádium, kedy je ochorenie možné vyliečiť. Nečakajte na to, kým prídu príznaky. Prevencia vás môže ochrániť pred vážnymi ochoreniami. Objednajte sa na rozšírenú preventívnu prehliadku u nás na recepcii.